Musím sa ti s niečím priznať. Stále len 500 eur. Realita je taká, že ho živím ja. Celé naše manželstvo. Celý tvoj problém je jedine v tom, že nemáš trpezlivosť. Ak doniesol domov 1000 eur, že ich zarobil, tak vzápätí zobral 3000 eur na nejakú úžasnú investíciu, ktorá sa nikdy, ale naozaj nikdy nevrátila. Odkiaľ vieš? Tento človek ešte nikdy poriadne nepracoval. No, lebo ešte neprišiel ten správny čas. Súdna sieň. Dnes o 18:00 na Jojke.